Tak ahoj, vítajte na kanáli For Rogue and Fun. A dnes som si pre vás pripravil túto pásovú pílu od firmy Parkside s označením PMB 1100A1. Ide o minuloročný model, ktorý má modelové označenie A1. Dnes už je model s označením B2, ale myslím, že ide o takmer tú istú verziu. No a v dnešnom videu sa teda pozrieme, ako táto píla funguje po roku používania. Pre tých, ktorí ešte neklikli dole na červené tlačítko subscribe alebo odoberaj, neváhajte, stlačte teraz. No a pre tých, ktorí by chceli podporiť môj kanál nejakým malým donatom, dole v popisku nájdete link na PayPal Donate. Rozbalovačku na túto pílu si môžete pozrieť hore v karte. Takže táto pásová píla sa predáva v klasickom kartonovom balení a jeho súčasťou je aj kufrík, ktorý slúži na transport. Ide o dosť veľký kufor, do ktorého sa zmestí celá píla a taktiež pracovný stôl. Pásová píla má 1100W motor, je možné rezať pod uhlom až 45 stupňov. Maximálny rozmer rezu pri rezaní 0 stupňov je 127x127 mm a maximálny rozmer rezu pri uhle 45 stupňov je 127x40 mm. Má to 290 otáčok za minútu. Píla používa štandardné listy s rozmerom 1140 mm x 12,7 x 0,65 mm. A ja ako náhradu som si kúpil tieto Milwaukee, ktoré pasujú do tejto pôvodnej Milwaukee listovej píly. A tá stojí niekde okolo 700 €. A s týmito listami môžem povedať, že to reže veľmi dobre. Som s tým absolútne spokojný. Tu na zadnej strane obalu môžete vidieť, že sa dajú kúpiť rôzne listy, taktiež pre rôzne materiály a rôzne typy rezov. Takže je len na vás, čo potrebujete rezať a môžete si doslova kúpiť, čo chcete. V tomto balení boli pribalené 3 kusy rezných plátkov. Cena bola nejakých 27 €. Ja som si vybral jemnejší rozmer 12 až 14 TPI. Znamená to, že na jednom palci teda nájdete 12 až 14 zubov. Takže ja tú pílu po roku používania vôbec nepoužívam v tomto stave. Ja som si ju len pre vás poskladal, aby ste videli, že toto je produkt ako celok a takto sa dá kúpiť za cenu 99 € aj 99 centov. Má to takýto pracovný stôl, má na sebe upnutý zverák, ktorý má takéto šikovné rýchlo upínanie. Po odklopení sa zverák len vyťahne, vloží sa obrobok, zasunie a týmto spôsobom je obrobok upnutý. Drží to v tom výborne. Ďalej je tu takéto rýchlo upínanie, ktoré slúži na nastavenie uhlu až do 45 stupňov. Je tu predlisovaný ciferník. Tento kus plechu je, myslím, že aj ľahký a nemá možnosť upnutia kdesi na stôl. Takže celé to vlastne drží na tomto klbiku, ktorý tu má poistku a je možné s tým rezať. Poistka sa automaticky zablokuje po vyklopení. Ak sa odmontujú tieto 3 skrutky, tak s ňou môžete robiť v ručnom režime, to si neskôr ukážeme. Píla má v sebe uhlíky, ktoré sa dajú vymieňať. Takže toto sú uhlíky, ktoré sa dajú meniť. No a ja som ešte neskúšal nejaké zohnať, ale ak viete o niečom, kde sa dajú kúpiť, napíšte mi to do komentáru. No a jediná vec, čo sa mi pokazila na tejto píle, bolo osvetlenie. Pracovné osvetlenie, je tu jedna ledka s veľmi nízkym výkonom. Vyskúšame si hlučnosť tej píly, takže tu je spúšť. Na druhej strane máme dve krytky, ktoré chránia vodiace kolieska pásu. No a na druhej strane tu máme tiež
jeden otvor pre výmenu uhlíku. Pri ručnom použití sa dá nastaviť toto druhé madlo. Sieťový kábel má dĺžku 4 metre. Vzdialenosť pásu od zveráku je 4,5 cm. To znamená, že ak by ste chceli rezať obrobok menší ako 4,5 cm, do zveráku to neupnete a taktiež ho neodrežete v tejto píle. Určite je dobré, keď použijete nejaké mazadlo, netreba to zase ale preháňať, pretože vodiace kolieska sú z plastu a gumy. Mohlo by to neskôr začať prešmikovať. Takže môžete vidieť, rez je celkom pekný, čistý. Keďže som spravil na tomto obrobku 2 rezy, môžeme si zmerať presnosť rezu. Takže 11,8, 11,7, dáme špona 11,8. Takže môžete vidieť, tá presnosť je vynikajúca. Hýbe sa v 0,2. Tak a tu môžete sledovať čistotu rezu. No možno už ten plátok, ktorý používam, by sa zišlo vymeniť. Už nie je v takej kondícii, ako by mal byť, ale stále to reže. No a z druhej strany môžete vidieť, tu je rez, ktorý bol robený, myslím, že uhlovou brúskou. Takže značný rozdiel v tom rezaní tam určite je. Teraz tu mám pripravený profil 30×30. Hrúbka steny je 2 mm. Vyskúšame si odrezať. No a taktiež pri týchto profiloch sa často stáva, že vám nedoreže ten spodok úplne, pretože konštrukcia zveráku je príliš blízko od píly a nepustí ho dorezať. Takže keď si to všimnete teraz takto, tak táto časť píly sa už opre o profil a nedovolí vám dorezať ten posledný milimeter alebo tú poslednú desatinu z tej spodnej časti, aj keď píla ešte vie ísť nižšie o nejaký ten 1 cm. Takže toto ja mám vyriešené na stole, na ktorom pracujem, takže mám ten zverák posunutý trošku ďalej.
Takže tu ste mohli vidieť, teraz to bolo o niečo lepšie. Takže tá nedorezaná časť, tá malá šponka je len niečo také veľmi malé, čo sa dá bežným pilničkom stiahnuť dole. No a taktiež si zmeráme presnosť toho rezu. Takže môžete vidieť, je to 1488. Zmerám každú stenu zvlášť. 1490, 1477, 1488. No a tu, kde sú tie špony, no, trošku ich volámeme, je to 1480, takže myslím si, že tá presnosť v tom zveráku je, myslím, veľmi slušná. Je to v jednej alebo v 2 desatinách maximálne, takže to rezanie je tu, myslím, že je veľmi presné. Takže zase mám to nastavené na doraz, čo je maximum 45 stupňov na predlisovanej stupnici a idem si vyskúšať odrezať pod uhlom 45 stupňov a následne si to zmeriame. Vyskúšame si to takto teda, že ja si vysuniem väčšiu časť obrobku von, zaistím si to vo zveráku a vy už môžete vidieť teda, že je tu veľmi malá fuga a ak by som ten profil začal píliť, tak myslím, že 30 na 30 by mi vôbec neprepílilo. Musel by ten profil byť možno 25 na 25, ale dá sa to, ono sa to dá. Ak si to teda nejak posuniete, tak sa to dá bez problémov, ale má to vlastne ten limit. Že vlastne skracovať sa dá len ukončenie. No a poďme si to teda odpíliť. No a tu ste mohli vidieť, že tá píla to prepílila úplne krásne až na spodok obrobku. Prepílila to celé. Tak a poďme si zmerať uhol odrezaného obrobku pod uhlom 45 stupňov. Takže vidíte, ja som nameral 45,1. To znamená, že je to úplne presne a je to fajn, je to super. Ak by ste potrebovali rezať potrubie s priemerom 125 mm, píla sa nám do toho len jemne zárizne a 125 kurúru s tým neprepílite.
Takže tú stovku rúru to prereže absolútne bez problémov. Po odobratí pracovného stola pomocou týchto troch skrutiek, tak z toho máme pílu na ručné použitie. No a poďme to vyskúšať aspoň pre to videnie, či sa to dá s tým tak. No a čo sa týka údržby a výmena listu, je úplne jednoduchá. Stačí dať dole tieto dva plastové kryty vodiacich koliesok. Ja tú pílu už mám 1 rok, ako som spomínal, a vidím dosť zásadnú chybu. Vodiace koliesko nám guma, ktorá začína praskať. Takže ja si zdemontujem teda list. Z druhej strany je šponovák, ktorý je treba odistiť. Tým sa uvoľní jedna strana vodiaceho kolieska alebo napínacieho kolieska a list sa dá jednoducho vybrať von. No a pozrieme sa, či sú není zanesené alebo zadreté kolieska, ktoré slúžia na vedenie pásu, alebo či sú to vlastne ložiská. Takže cítim, že nie sú vybité. Takže mám dole už ten remeň. Ja som si ho vyčistil. Keď sa na ňo pozrieme takto z hornej časti alebo z prítlačnej časti, tak tu môžeme vidieť, že je jemne taký akoby doškrabaný alebo niečo podobné, ale je to pravdepodobne od zubov, pretože ak máte nový pás, tak ten presne dolieha takto na tú gumu a zaneháva tam teda otlačky. To ale podľa môjho názoru nie je problém. Ako teda môžete vidieť, z jednej strany tá guma je funkčná, je dobrá a práve z tej strany, o ktorú sa opierajú zuby, áno, tak je vidieť takéto praskliny po celom obvode, že ten remeň dostáva vlastne, tam vzniká dosť veľký tlak pravdepodobne na ňo a praská. Alebo to je možno od tepla, ťažko povedať, a dúfam, alebo teda bol by som rád, keby takýto remeň sa dal zohnať a dal by sa vymeniť, pretože toto je vec, pre ktorú vám tá píla určite časom toto je vec, pre ktorú sa tá píla určite časom pokazí a znefunkční. Keďže sa vám roztrhne tento remeň, prestane to celé fungovať. No a máme tu záver. Na záver vám ukážem, ako tú pásovú pílu používam ja. Ja ju mám upnutú takto na pevnom stole s pevnou doskou. Používam ten pôvodný zverák a aj ten pôvodný kolbík. Zatiaľ to mám takto jednoducho spravené, ale funguje mi to tak, že mi to vyhovuje, pretože som si posunul ten zverák bližšie k osi a takisto zverák som si v tomto smere posunul zase o nejaký pol centimetra ďalej, aby sa mi nestávalo, že mi materiál nedoreže. Myslím, že z tohto videa
sa viete sami rozhodnúť, či po tú pílu skočiť a či sa vám oplatí investovať do toho tých 100 eur. Ja si myslím ale, že určite áno, pretože vám to šetrí rezný materiál, v dielni budete mať čistejšie a robota s tým pôjde určite lepšie, rýchlejšie, krajšie ako s bežnou karbobrúskou. Určite sa táto mašinka oplatí z môjho pohľadu. Aj napriek všetkým nedostatkom je to veľmi dobrý produkt, ktorý vám určite odporúčam. No a ak by ste chceli podporiť môj kanál finančne, tak dole v popisku je link na PayPal Donate. Môžete ľubovoľne prispieť na ďalší chod a zabezpečenie môjho kanálu. Tiež, kto ešte neklikol dole na červené tlačítko subscribe alebo odoberaj, neváhajte, stlačte teraz a zakliknite si aj zvonček, aby vám už neušlo ďalšie video. Ahoj!